môj milovaný. Ne, Julko, záchod! Julko môj, ja si môžem záchod nazvať. Nemôžete! Povedal som záchod! Musíte hovoriť záchod, ne Julko. Záchod. Že miluje... Záchod môj milovaný, máš krásne guličky na vajíčkach, jak môj muž. No, krásne guličky máš na vajíčkach, jak môj muž, tak má také pecenie na vajcach, také spravené na káre. Môj záchod milovaný, to Sanko neví, čo je, také pecenie má na káre môj muž spravený. No, jak vibrátor. Môj záchod milovaný, milujem ťa neskutočné, áno, moja láska k tebe. Moja láska k tebe, tu si troška osratý. Moja láska k tebe. Ďakujem ti, Jusík, že mu... No, objímite ho celý. Moja láska k tebe horí. Záchod môj milovaný. Objímajte ho, celý ten záchod ho Môj objímajte. záchod, môj. Počúvaj ma, ja mám taký čistý hajzel, že z neho môžeš zrať. Dajte mu pusu. Môj záchod. To sme sa nedohodli, povedal si objímať. Ale keď ho milujete, tak ho aj pusu dáte. Objímať a vyznávať lásku, strca ty degeš. Môj záchodík milovaný, keď mi bude najviac zle, tak sa môžem do teba vybúvať. Ja viem, že sa môžem na teba spolahnúť. Áno, áno, záchodíček môj, moc ťa milujem. Zajtra tá pekne vykefujem z kefu na hajzel. Si to zaslúžiš. Áno, záchodíček môj. Hotovo, prešla minúta.